Jej tetovania sú populárne aj medzi svetovými celebritami. Najbližšie má k reperovi Lil Wayneovi, s ktorým sa dokonca stali priateľmi. Ja som sa neskutočne tešila, keď som mala nejakú veľkú celebritu. Ten excitement bol väčší ako strach. A raz, keď chytím už tú mašinku do ruky a dotknem sa ihlou kože, tak to už je proste, že tá moja zóna, ten môj svet. Väčšinou takéto veľké celebrity hollywoodske si dávajú tetovať väčšinou malinké veci. Veľa z nich, pretože tetujem veľa reperov, majú tmavšiu kožu, takže tam sa nemôžem vyblázniť s tými mojimi farbami. Povedala, že všade, kde som išla, tak som mala otvorenú myseľ. Ja mám silnú vizualizáciu a jednu z vecí, ktorú som vždy videla, tak to bolo, že budem umelec, svetoznámy, že budem úspešná a budem žiť v Hollywoode. Cieľ, ktorý si kedysi predsavzala, si aj splnila. Každý jeden človek je originál, koho tetujem. Ja vidím na ľuďoch farby, to sú energia, ktorú vyžarujú a vďaka tým farbám, ktoré vidím, tak vďaka tomu